Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa vo Vranove na Topľou na Patriot Bikini Fitness Campe a vedľa mňa stojí jedna z účastníčok. Ahoj, ako sa voláš? Predstav sa. Ahoj, volám sa Michaela Riseková a chcem poďakovať hlavne tebe, Saskia, že si ma zavolala aj na tento kemp, lebo to bolo naozaj úžasné a super zorganizované a ďakujeme aj tomuto hotelu Patriot a celému Islabs týmu. Takisto aj Kaťuši za skvelý pozing. Dievčatá majú za sebou naozaj ťažké 2 dni. Pozovali, mali semináre, v jednom kuse poriadne si ani neudýchli. A ako sa cítiš v tejto chvíli? Som unavená, áno. Ale cítim sa super. Mám kopec nových kamarátok, hlavne v tejto oblasti fitness a ten pozing mi veľa dal. Takže aj keď som unavená, tak naozaj šťastná odchádzam domov. Čo hovoríš na spoluprácu s Ekaterinou Abramovou? Ako na teba pôsobila? No, ako sledujem internet a viem, že veľa dievčat s Kaťušou pracuje a zlepšili sa, čo sa pozingu týka, takže som sa na to najviac tešila. A myslím si, že mi to veľa dalo už len to doklepnúť a trénovať ďalej. Takže takto aj ďakujem v mene všetkých dievčat. Čo sa týka seminárov, ktoré sme mali ohľadom bikini fitness, ktorý z nich ťa najviac zaujal, ktorý z nich ti najviac dal? Najviac semináre, no skôr tie otázky, ktoré sme hlavne tebe kladli, čo sa týkalo rôznych problémov, tréningov, stravy, doplnkov, takže myslím si, že asi to, že som videla hlavne, ako fungujú aj iné dievčatá a myslím, že asi to bolo také najlepšie pre mňa. Prišla by si znova na takýto kemp? Juj, Sasky, aj o týždeň kľudne. Určite áno, keď bude niečo na budúce, tak rozhodne všetky dievčatá by si to mali vyskúšať a veľa im to dá, takže áno. Čo sa týka improvizovanej súťaže, ktorej si sa zúčastnila, ktorá si skončila? No, skončila som štvrtá a bolo to veľmi dobré, lebo vedeli sme si vyskúšať, aké to bude na tom pódiu, aj keď nejaké skúsenosti už mám, ale veľmi dávno. A tí dievčatá možno, aj keď sme boli, trošku sme mali tú trému, tak si to vlastne vyskúšali, pozerali sme vlastne len na tú porotu, nie do zrkadiel, takže určite to veľa nám dalo, takže super. Mia, ďakujem ti veľmi pekne aj za to, že si prišla, aj za tento rozhovor a držím ti palce na súťaže. Ďakujem, Sasky, ja hlavne tebe a všetkým. Ďakujem pekne. Toto bola Michaela Rizeková, ja som Saskia Cakoci, Team Islabs. Čaute. Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa vo Vranove na Topľou na Patriot Bikini Fitness Campe. Vedľa mňa stojí ďalšia účastnička. Ahoj, predstav sa. Ahoj, volám sa Kristina Sedláková, ja som z Trnavy. Kristina, ako si sa cítila na tomto kempe? Cítila som sa tu veľmi dobre a ja som veľmi aj prekvapená, že som vlastne skončila na tej súťaži tretia. Som to vôbec nečakala, nakoľko si myslím, že môj pozing nie je príliš dobrý, bo sa ja musím priznať, že ho veľmi málo trénujem, ale asi zrejme mi tvoje rady a vlastne Kaťušina veľmi pomohli, takže veľmi pekne ďakujem aj za tú možnosť, že niečo takéto bolo zorganizované. Máme tu skromný tip. A povedz, ktorá si skončila v improvizovanej súťaži? Skončila si veľmi dobre? Teraz som skončila na 3. mieste, áno. Ale keď som vlastne bola na majstrovstvách Slovenska, som skončila na 11. mieste. A vlastne bolo mi vytknuté, že to bolo hlavne spôsobené zlým pozingom, takže... Nie. A čo povieš na tie hodiny pozúvania? Bolo to náročné, alebo si to zvládla v pohode? Myslím si, že také... V poriadku, že v pohode. Mne to až tak nerobí problém, až teda na jednu pózu zľava, ale inak... Každý máme jeden bočný postoj horší, to je v poriadku. Čo sa týka seminárov, ktoré sme mali, ktorý z nich ťa najviac zaujal, ktorý z nich ti najviac dal? No, tak zaujal ma určite seminár o dopingu a veľmi a určite bol aj dobrý ten o líčení, ale niekedy dobré tipy určite. Prišla by si znova na takýto kemp? Áno, aj keby nejaké semináre boli, tak určite som prvá, ktorá sa hlási. A určite všetky ostatné dievčatá, ktoré rozmýšľajú, tak určite odporúčam prísť. OK, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a držím ti palce na ďalších súťažiach. Pekne. Čau. Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa vo Vranove na Topľou na Patriot Bikini Fitness Campe, ktorý organizoval Islab v spolupráci so mnou, v spolupráci s Ekaterinou Abramovou a veľa mňa stojí dnešná víťazka, účastnička. Ahoj, ako sa voláš?
Ahoj, menú sa Radka Kameničková a som z Prahy. Radka Kameničková, ako sa ti páčil kemp? Moc, byla to pecka, holky byly super, instruktoři super, přednášky, všechno, nemám co vytknout. Mali to dievčatá naozaj ťažké, povedz mi, nie si unavená? Hrozne, hrozne. Čo ťa najviac vyčerpalo? No, upřímně, já nejsem na to dlouho někde sedět a koukat, takže přednášky občas jako už jsem byla taková, jakože abych mohla všechno vnímat, takže to pro mě bylo občas jako zdlouhavý, ale jinak v pohodě. Jako. Forma podání tak byla bezvadná, takže pozornost se dala udržet naprosto v pořádku, takže já s tím neměla jsem problém nakonec. A který z těch seminárů, z těch přednášek ti dal nejvíc? Který tě nejvíc zaujal? Mě nejvíc zaujalo rozebírání vlastně té prezentace na pódiu, jak by to vlastně mělo vypadat, jaký dělají chyby, protože já dělám chyby pořád, takže se snažím se vlastně odpozorovat, co jo a co ne. Takže pro mě jakoby ta prezentace samotná na pódiu. A keď porovnáš svoje znalosti v tomto športě před tímto kempom a teraz, je tam velký rozdíl? No, upřímně asi ani moc ne. ale já jsem takový jako člověk, který pracuje hodně, já když se do něčeho zapálím, tak chci vědět všechno. Takže já si hodně hledám informace sama a pracuji jakoby sama na sobě co nejvíc. Nemám ráda povrchové věci, takže... Super, tak to má být, a chceš robit tento sport. Čo se týká hodin pozingu, zvládla si to v pohodě, alebo ti to dalo zabrat? Určitě se chci tomuhle sportu věnovat, co se týče pozingu, tak mi to dalo zabrat, protože říkám, prostě dělám chyby, kterých jsem si vědoma a furt je podvědomně. Dělám a je strašně super, když je někdo, kdo vám řekne, že opravdu takhle ne a takhle jo, a když opravdu vás někdo řeknu polopaticky, vezme i za ruku a dovede vás do té správné pozice, že si uvědomíte to svoje tělo, tak to je vlastně k nezaplacení. To je prostě ta nejlepší zkušenost, co může být, no, podle mě. Kdy tě nejbližší čeká nějaká soutěž? No, na podzim v Čechách se zúčastním pouze kondičních soutěží. Teďkon v listopadu. My ti budeme držet palce za celý tým Eastlabs. Děkujeme ti, že jsi přišla. Čau. Čau tě, děkuju. Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa vo Vranove na Topľovu na Patriot Bikini Fitness Campe a vedľa mňa stojí Gabika Kolcunová. Ahoj. Ahoj. Ahojte. Gabika, aké máš pocity z toho kempu? Dalo ti to niečo? Samozrejme, určite to dalo všetkým dievčatám. Spoznali sme sa medzi sebou, bolo to celkovo zaujímavé, dozvedeli sme sa nové veci. Čiže určite to dalo každej jednej z nás niečo nové. Čo ťa najviac zaujalo na celom kempe? Posing, prednášky? Samozrejme posing a celková úprava na pódiu, keďže niektoré dievčatá majú problém s tým líčením, bolo to vysvetlené presne, čo nám treba. Takisto aj o dopingu to bolo zaujímavé. Igor nám to veľmi pekne všetko vysvetlil. Takže v podstate všetko bolo dobré. Zobrali sme si určite z niečoho, každá svoje. Čo sa týka pozovania, trvalo to zo pár hodín, bolo to veľmi náročné. A ako si sa potom cítila? Cítila som sa strašne, boleli ma veľmi nohy. Celá som bola dosť unavená z toho, je to dosť náročné, aj keď niekto si myslí, že keď tie dievčatá vyjdú na pódium, je to super, dokonalé, ale je to drina, naozaj. Nie je to také jednoduché. Prišla by si znova na kemp? Určite áno. Určite. Nerobí sa takéto veci v podstate u nás vôbec. Čiže je to niečo nové, zaujímavé a je super, že ste sa všetci na to takto stretli a spravili to pre nás. Bola tu taká malá improvizovaná súťaž pre dievčatá. Bola to vôbec tvoja prvá súťaž, alebo si už súťažil? Nie, bola to úplne prvá súťaž. A bolo to celkom stresujúce pre mňa, aj keď sme tu boli vlastne len my. Ale aj tak si myslím, že to bolo celkom fajn. Mala si stres počas tej improvizovanej súťaže? Mala som. Hlavne som sa bála, že niečo zabudnem spraviť, alebo sa nejako zakopnem. Toto bolo asi najhoršie. Aj sa mi to stalo, takže možno som si to aj privolala. Nemali to ľahké, pretože ako hlavný rozhodca tu dnes bola reprezentačná trénerka žien Slovenskej asociácie kulturistiky, fitness a silového trojboja Natália Lenartová. Aké to bolo pozerať sa na Natáliu? Pretože ja keď som Natáliu videla prvýkrát, ja som sa jej bála. Vyžaruje z nej obrovský rešpekt a autorita. No, aké to bolo?
No presne tak, isto mala som taký strach, keď som sa na ňu pozrela. Vlastne je to ťažké odhadnúť, čo si ten človek myslí. Ale je to iné, keď tam ešte sedia aj tí ostatní ľudia. Čiže vlastne, keď sa pozriem na niekoho iného, tak sa tak človek trošku ukľudní, hej. Ale je to dosť taká osoba, že... Na koho si sa pozerala, keď si sa chcela ukľudniť? Na teba. Ja som tam bola také slniečko. Ja som bola usmievavý rozhodca, áno. Musím povedať, že rozhodcovia sa nikdy neusmievajú, takže ja si myslím, že to bolo milé od nás, že aspoň niekto. Určite áno. Dobre, Gabi, ja ti držím palce v budúcej súťažnej kariére. Dúfam, že sa ešte uvidíme na kempoch. My sa určite uvidíme, keďže ťa trénujem. OK, nesmiem sa smiať, mám to zakázané, takže čau. Ahoj, ahojte. Čaute. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa vo Vranove na Topľov na Patriot Bikini Fitness Campe. Vedľa mňa stojí ďalšia účastnička, Alexandra Subotič, ahoj. Ahoj. Alexandra, ako sa ti páčil tento kemp? Kemp bol veľmi inšpirujúci a naučila som sa kopec nových vecí, vrátane pozingu, za ktorý som veľmi vďačná. Takže na ten pozing hovoríš čo? Trvalo to pár hodín. Ako si sa cítila po tých niekoľkých hodinách pozovania? Bola som unavená, ale mňa to bavilo. Ja som bola zvyknutá veľa tancovať, čiže tak nejaké predstavenie samej seba mňa to baví. Musím povedať, keďže som ťa učila pozovať ja, že naozaj tam tie roky tanečnej minulosti bolo vidno v porovnaní s ostatnými dievčatami. To je to, čo neustále zdôrazňujeme, že naozaj je výhodou, pokiaľ ste tancovali. Alexandra, kedy sa chystáš súťažiť? Tak ako som sa s tebou dohodla, tak o rok. OK, ja ti budem držať palce a ja verím tomu, že to bude také, ako to má byť. Čo sa týka seminárov a prednášok, ktoré sme mali, ktorá z nich ťa najviac zaujala? Najviac asi o dopingu, keďže je to také tabu téma, tak bola som rada, že som sa o tom niečo viacej dozvedela a určite mi to dalo nové poznatky a hlavne čo nerobiť. To som rada. My sme trošku váhali s touto témou, ale som rada, že nakoniec sme z ňou prišli, takže naozaj je to tabuizovaná téma a robí to viac škody ako užitku. Prídeš ešte niekedy na takýto kemp? Určite, keď sa bude konať a nebudem práve v škole v Brne, tak určite veľmi rada. Dobre, Alexandra, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla a prajem ti veľa úspechov v škole a neskôr na súťažiach. Čau. Ďakujem ti, čaute. Toto bola Alexandra Subotič, čaute. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa vo Vranove na Topľu na Patriot Bikini Fitness Campe a vedľa mňa stojí niekto, koho možno už poznáte, je to Nikola Rašiková, je to top pretekárka z Česka. Čau. Ahoj. Ako si sa cítila na kempe? Já si myslím, že je to super akce pořádaná pro začínající bikini fitness, naučí se spoustu věcí, naučí se pózování, naučí se líčení, takže tahle myšlenka si myslím, že byla víc než super a myslím si, že byla potřeba tady u nás. Ty, keďže si skúsená pretekárka, povedz, čo si robila počas hodin pózingu? Já jsem byla vykázána, že tady nemám být, že nemám pózovat, že už pózovat umím, ale já si myslím, že měla taky co učit, já si myslím, že pořád je co zakonalovat, takže i zkušená závodnice se má pořád co učit. Já si myslím, že pořád co zdokonalovat a to je jedno, jestli závodíš rok, 10 let nebo 2 roky nebo začínáš, tam je pořád co zdokonalovat. Čo hovoríš na prácu Ekateriny Abramovej s dievčatami, keďže si to sledovala? Já si myslím, že Katě je taky super, právě že vybrali jste toho nejlepšího z nejlepších, co jsme tady mohli mít. Práci provádí úplně precizně, s každou holčinou se pohraje, každou vytočí, každou natočí, každá potom ví, jak by měla pozovat, takže práci na jedničku. Výborně, z těch přednášek a seminárov, které jsme mali, já vím, že ty už toho strašně veľa vieš, máš to odskúšané. Bolo tam niečo nové, čo si sa dozvedela, niečo, čo ťa zaujalo, niečo, čo ti niečo dalo? Spoustu zajímavého. Ať se týká přednášky ohledně dopingu, tak ta byla teda víc než zajímavá. Igor to umí teda podat super. Tak zajímavě, že nám to tak strašně rychle uteklo. A přednáška i vlastně ta praktická část z pozingu mě zaujala, ale nemůžu říct, že je jenom jedna věc. Já si myslím, že jako celak to bylo úplně perfektní. Keďže si to pretekárka v bikinách, tak si nesúťažila na improvizovanej súťaži. My sme si aj mysleli, že by to bolo voči ostatným babám dosť nefér, ale využili sme ťa ako rozhodkyňu. Tak mi povedz, čo si myslíš o tých babách, keď si ich sledovala včera, keď sa učili pozovať a dnes, keď súťažili,
Aký bol ten progres? Aký bol ten rozdiel? Já si myslím, že se některé zlepšily, některé asi z té nervozity zapomněly na to, co se naučili. Takže nepoužili to, co se naučili, ale tím, že se natáčelo video, já si myslím, že mají právě tu možnost se na to podívat, co zkazili, a je to dobře, že se to i natáčelo, i když se styděli, ale jenom na takovýchhle věcech, jako na videu, člověk naučí se ty chyby a vylepšovat si je. Takže u některých viděla jsem progres super, u některých menší, ale já si myslím, že to není na škodu, aspoň nějaký než žádný. Jasné. Keďže už ťa tu máme, ja by som chcela vedieť, a možno aj niektorí diváci, čo máš v pláne na jeseň? Na jeseň, pokud bude moje příprava, tak bych měla probíhat, tak by mělo být asi EVAS v Praze. No a dál se uvidí, buď bude Moskva, anebo mistrovství světa ještě v Masters, takže první soutěž určitě bude EVAS. Dobre, my ti držíme palce, celý Eastlab s tým, a ďakujeme ti, že si prišla. Čau. Ďakujem moc. Nikola Rašiková, čaute.